Toto ja potrebujem z rána, takéto stresy do biči. Čo? Nezačal si spojku. Keď pôjdeme, tak potom pustíme. Keď pôjdeme. Ja presne neviem, ako to dopadne ináč. Volá sa zase spravíš, ja ti vypiču a potom sa nasereš. Dá sa nasereš, budeš si Ticho. Doľava. Smerovku doľava. Doprava si si záli, ale môžem z doľava, môžem jebať na ide, ale No jak chcete? Jak chcete vy? Babi. Ja myslím si, že ešte rozdáli, ale budeme ísť. Môžeme? Doľava, no, môžeme ísť. Jednotku máš, ideme. Pomaly, lebo to je veľký skok. Zahrabme si trošku na chodníku. Pôjdem pomaličku. Ticho buď. Je celá nervózna. Není som. Čoho, nenabačuj. Dobre, ideme na 60, hej. Že? Ideme na 60, hej. Ja 60? Iba 60-kou. Máš piči, sa ti nechceš. No ale na ktoré miesto máme ísť? My chceme to jazdero ísť pozrieť. Máš mapu tam? Máš papier? Ideme nabačuj a radšej si neberú, jo? Dobre. Všetko je perfektné. No tak skúsime. A uvidíme. Já pak se nezavolala a já beru opatrně. Jo? Já se jenom zkusím, nejde.